Ahojte, vítam vás pri mojom prvom videu, pri mojom pokuse o náhrade videa. Dnes by som chcel ukázať, ako sa dá prehrávať v prehľadači Edge, že ako sa dá prečítať článok. Ja to robím tak, že označím si prvé slovo a po stlačení pravého tlačítka kliknem na čítať nahlas od tohto miesta. Kauza Čurilovci, v skratke, plus súvislosti. Pridaj komentár. Keď si ten preskočí text, tak rovno kliknem na História ďalšie slovo. článku. Vyšetrovatelia NAKA známi ako Čurilovci pri vyšetrovaní používali nezákonné metódy. Na politickú objednávku väznili pre systém nepohodlných ľudí aj nevinných. Je Aby možné ich dostali zmeniť do väzby, vymýšľali im obvinenia z organizovanej buď skupiny. mužský alebo ženský hlas. Na ich obvinenie zneužívali krivé výpovede Čiže buď spolupracujúcich Viktória alebo zločincov Lukáš, keď je po slovensky. Kajúcnikov. Týchto udavačov korumpovali znížením trestu alebo nevyšetrením ich zločinov. Za reálne zločiny tak nešli do basy, ale skončili na slobode max. S podmienkou. Vo Ja ešte väzbe navyše obvineným používam porušovali ľudské práva, zrýchlené aby sa k ich výmyslom čítanie. priznali, alebo sa stali kajúcnikmi a obvinili ďalších. Advokát Rybár bol tak protiprávne vo väzbe skoro 2 roky. No a v ich okolí sa udialo aspoň 8 neštandardných úmrtí, nielen Lučanský a Krivočenko. No a buď to čítam takto, Jedného od z tohto slova, alebo je ešte možné označiť úsek a ten si dať prečítať. Jedného z vyšetrovateľov zlomilo, keď mu Čurila povedal, môžeš mu zastreliť deti. Tak prišiel na inšpekciu so šokujúcim tvrdením, že policajti manipulujú vyšetrovanie veľkých korupčných káuz. Čím rozbehol vojnu v polícii. Aj SIS tieto manipulácie zistila. No a čítanie automaticky skončí. No, ďalšie možnosti, aké sú, že keď si chceme dať prečítať český text, tak potom to bude vyzerať trošku divne. Po 2 letech vyšilovaní kolem zinscenovaní pandemie a tém roce čiže je pinejmenších možné absurdnej slámy u Kravína vstupujeme do roku zmeniť si jazyk na 2023, češtinu. ktorým nás celá určit čekají ďalší psery, milióny lží, nadmrný množství manipulácií a neustálý vymejvaný meosk. A to nemluvím o nevyhnutelných následcích predchozích čin prakticky všech vlád, pre češtinu je ekonomická tiež kríze, mužský a inflácie, ženský jazyk. energetická kríze, ukrajinizace Evropy, problémy s imigrantama, greenbaumování Green Dealem, propagování nenávisti a všelijakých úchylek etc. Kdo čte antivirus, chápe, že je všechno úplně jinak, než nám tvrdí mass média, o politicích nemluvě. A ešte jednu vec by som chcel povedať, že vlastne dá sa spustiť aj, že toto sú online jazyky, čiže keď nemáte internet, tak to nejde. Ale napríklad, keď som vo vlaku, tak je možné zmeniť jazyk na tento, Microsoft Philip. Balvan sa obesil, Polóny zastrelil, Behm sa zastrelil. Mikulca našli mŕtvého ako na úteku, kvôli nemu sme falšovali úradné záznamy. No len počujete sami, že tá kvalita je horšia, ale funguje to aj bez internetu. Prerazil bránu a zastrelil ju. Advokát Takáčovcov Almáši náhle zomrel cestou na súd. Mne ide o život.